Lokomat je najmodernejší prístroj pre roboticky asistovaný nácvik chôdze. Umožňuje veľmi intenzívny tréning chôdze so spätnou väzbou a s odľahčením telesnej hmotnosti. Navyše, modul FreeD umožňuje bočný a rotačný pohyb panvy, čo robí tréning ešte efektívnejším. Veľkým benefitom je, že prepája mozog s perifériou a tak účinne pracuje na obnove poškodených funkcií. Náš Lokomat je vhodný pre klientov od 3 až 4 rokov. Je vhodný po prekonaní cievnej mozgovej príhody, traumatických poraneniach mozgu a miechy, po detskej mozgovej obrne, skleróze multiplex, Parkinsonovej chorobe, ale napríklad aj pri degeneratívnych ochoreniach kĺbov dolných končatín. Podľa údajov celosvetovo najuznávanejšej databázy medicínskych dôkazov je signifikantne väčšie zlepšenie u tých pacientov, ktorí absolvovali robotický tréning chôdze pomocou Lokomatu. Pacienti po liečbe rýchlejšie nadobudli istotu pri chôdzi a rýchlejšie sa začlenili do pôvodného života.